Tak máme povinnú odbornú prax na našej škole, čo sú vlastne 2 týždne teraz, potom ešte 2 týždne v septembri. A keďže moja mama robí vlastne s balíkmi a tak a vlastne chodíme sem často, tak bola prvá možnosť, čo ma napadlo a vyšlo. Na začiatku som sa toho trošku obávala, lebo som nevedela, že čo nás čaká. Ale keď sme do toho tak zapadli viacej a keď nás nechali, akože samostatne tu robíme veľmi veľa vecí, tak dosť ma to začalo baviť. Prekvapil ma celkom ten systém, jak funguje tá pošta, jak vlastne všetko sa tu triedi a tak ďalej. A prekvapilo ma to v dobrom. Najzaujímavejšie bolo pravdepodobne nahrávanie balíkov a triedenie v sklade. A najnáročnejšie bolo triedenie listov, pretože furt som zabúdal, že čo, kde má ísť. Určite profesionálny prístup, dobré komunikačné zručnosti asi a aby boli čo najrýchlejšie vybavení. Určite áno, tak keď som videl, že koľko ako veľa toho musia robiť a jak je to náročné na psychiku, tak určite. Tak asi aby si to prišli vyskúšať na taký jeden deň, najlepšie v utorok alebo v piatok. Príde mi, že som zlepšil svoje organizovanie napríklad, keďže sme tu veľa vecí triedili a potom sme ich museli aj brať z toho miesta, kde sme ich vlastne vytriedili. Možno to, že ako to tu všetko prebieha, že ja som si myslela, že to je také jednoduché, že prídu, odovzdajú napríklad, čo ja viem, list alebo niečo a nikto nám napríklad nepovedal, že ako sa vyplňa, ja neviem, podávací hárok alebo niečo také. Je to taká dobrá prax za mňa, akože nebolo to nejak strašne veľa, že by sme to nestíhali. Mali sme takú v pohode prax a bolo to zábavné a hej, určite by sa to páčilo aj ostatným. Asi, že sa toho veľmi veľa naučíme za krátky čas. Tým som nad tým takto neuvažovala, ale teraz ako som tu a ako to všetko vnímam, tak aj trošku áno. Začal som nad tým viac uvažovať ako predtým, ale ešte neviem, čo bude v budúcnosti, takže neviem.